Svet sa mení pred našimi očami. Nový rok nesie vlny konfliktov, neutíchajúce politické napätie. Spoločnosť rozdelenú na tábory, ktoré sa navzájom nevedia počúvať. A do toho prichádza umelá inteligencia, ktorá v mnohých spúšťa existenčnú úzkosť. V tomto chaose sa stoicizmus, učenie staré, viac ako 2000 ročia, stáva moderným nástrojom na dosiahnutie vnútorného pokoja a efektivity. Základným pilierom stoicizmu je rozlíšenie medzi tým, čo môžeme ovplyvniť, a tým, čo je mimo našej moci. Vojna, globálna politika či makroekonomické ukazovatele sú sily, ktoré jednotlivec neovláda. Ak však dovolíme, aby tieto vonkajšie udalosti diktovali náš vnútorný stav, stávame sa ich otrokmi. Stoicizmus nás neučí apatii, ale zameraniu sa na to podstatné. Tvojou úlohou nie je vyriešiť konflikt za hranicami cez noc. Tvojou úlohou je nenechať negatívne informácie ovládať tvoju myseľ. Ovládať svoju reakciu na správy, pomáhať tam, kde dosiahneme, a udržiavať stabilitu vo svojej rodine a komunite. Vnútorný pokoj nie je útekom z reality. Je to základňa, z ktorej môžeme konať racionálne. Dnešná spoločnosť trpí neochotou počúvať. Algoritmy sociálnych sietí nás uzatvárajú do bublín, kde sa názory vyhraňujú, a ten druhý je vnímaný ako nepriateľ. Stoici ako Marcus Aurelius nás učia, že ľudia sú stvorení pre spoluprácu. Stoik chápe, že hnev a urážanie sa nikam nevedú. Keď narazíme na iný názor, našou prvou reakciou by nemal byť útok, ale snaha o pochopenie. Stoicizmus učí vidieť veci také, aké sú, bez emočného nánosu. V diskusii to znamená hľadať pravdu, nie víťazstvo. Toto je dnes extrémne vzácna schopnosť a práve preto má takú hodnotu. Strach z umelej inteligencie je jednou z najväčších psychologických výziev. Bojíme sa straty práce, straty identity a kontroly. Stoik však technológiu vidí inak. Vnímajú ako niečo, čo samo o sebe nie je ani dobré, ani zlé. Hodnotu tomu dáva až charakter človeka, ktorý ju používa. Namiesto strachu, že umelá inteligencia prevezme našu prácu, nás stoicizmus nabáda k prispôsobeniu a majstrovstvu. Tak ako sa kováč učí pracovať s kladivom, moderný človek sa musí naučiť pracovať s novými nástrojmi. Umelá inteligencia môže rozšíriť tvoje schopnosti, môže ti ušetriť rutinu a uvoľniť priestor pre to, čo je skutočne ľudské. Kreativitu, etiku, strategické myslenie, vzťahy. A je tu tvrdá pravda, ktorú treba povedať nahlas. Prácu ti nevezme umelá inteligencia. Prácu ti vezme človek, ktorý ju vie používať lepšie než ty. Stoický prístup je jednoduchý. Zlepšuj sa. Uč sa. Trénuj. Príjmi zmenu ako zákon reality, nie ako ohrozenie svojho starého života. Stoicizmus v roku 2026 nie je o potláčaní citov, ale o pestovaní odolnosti. Učí nás, že aj keď sa svet okolo nás rúca a technológie menia základy nášho bytia, naše vnútro môže zostať nedotknuteľné. Ak príjmeme umelú inteligenciu ako partnera pri našom raste a politické otrasy ako skúšku našej odolnosti, prestaneme byť obeťami doby. Staneme sa tými, ktorí v búrke nielen prežijú, ale dokážu v nej pevne stáť a výjsť z nej silnejší. Učí nás, a to je asi najdôležitejšie, oslobodiť sa od mentality obete.